Možno si len odbehla na toaletu. Ale na toaletu by si so sebou nebrala všetky svoje veci. Strašne ma to mrzí. Viem, aký vzácný je váš čas a venovali ste ho úplne zbytočne. Ešte nič nie je stratené. Pozrite sa, možno to bol skrat. Možno sa vráti. Nie. Ona si skrátka nechce dať pomôcť. A ja teraz viem, že sa nedá pomôcť niekomu, kto o tú pomoc vôbec nestojí. Upokojte sa, pani Mlkva, upokojte sa. Dobre? Vaša mama si len pravdepodobne neuvedomuje, aký vážny je jej stav. Poďte, nájdeme ju. Nie. Nesmieme strácať čas. Rýchlo! Mami! Pani Mlkva! Tu je. Mami. Pani Mlkva. Nemôžeš len tak odísť, potrebuješ sa liečiť. Poď, vráťme sa do nemocnice. Nechcem operáciu, už som povedala. Pani Mlkva, váš stav je vážny. Život ohrozujúci. Ten Mio musí ísť okamžite von. Nikto ma operovať nebude. Veď sa pozri na seba, ledva chodíš. Nemám na to. Neplatila som si poistenie na nič. Nemám nárok. Mami, tým sa vôbec netráp. Už som ti povedala, že ja sa o všetko postaram. V žiadnom prípade. Radšej zomriem, ako by som ti mala zostať dlžná. Opatrne, opatrne. Zlboka dýchajte. Zvládnete to sama, alebo idem po vozík. Sama. Sama. Poďte prosím po vozík. Len dýchajte opatrne, dobre? O chvíľu je tu vozík. Len dýchajte. Nádych, výdych. Že ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na...